Ahoj, môžeš sa predstaviť pre náš web? No tak ja som Dominika Multáňová a súťažím v kategórii fitness do 163 cm. Ja 18 rokov som mala teraz v auguste. Ako dlho sa venuješ fitness? Súťažím už 3 roky a predtým som 6 rokov robila športovú gymnastiku. Ktorý úspech si ceníš najviac? Ako najcennejším môjim úspechom je absolútne víťazstvo z tohto ročných majstrovstiev Európy vo fitness juniorov, ale nakoľko tam bola taká konkurencia, ako bola, určite zaslúženejší kov je pre mňa bronzová medaila z majstrovstiev Európy vo fitness žien. Pred chvíľou si videla aj svoje superky, čo si o nich myslíš? No, superky určite veľmi výborné, kvalitné, pripravené, jednak zostavy, ako čo už poznám, závodím s nimi, určite sa zlepšili formovo. Myslím, že veľmi, veľmi dobre, vysoká, veľmi vysoká úroveň. Ako dlho si sa pripravovala na túto súťaž? Na túto súťaž, vlastne ja som hneď po skončení jarnej sezóny pokračovala prípravu jesenej a jarná sezóna od februára ako dieta. Pre touto veľkou súťažou si trošku zmenila dietu, alebo si porovnateľne pokračovala o svojej klasickej diete? Vlastne, ja som po jarnej súťaži som pridala trochu sacharidov, ale všetko zdravé, cukry, snažila som sa udržať si váhu a potom postupne už v závere prípravy som len pridala, či už ráno aerobná aktivita, ubralo sa zo sacharidov, pritvrdila som v tréningu, taktiež v gymnastickom, ako aj v silovom, ale príprava bola taká ako na jar, plus minus niečo tvrdšie, viac menej. A čo sa týka silových tréningov, ako často trénuješ? Ja trénujem vlastne systémom 3-1, ale v posledných mesiacoch, kvázi od čurian, od septembra, som išla bez prestávky, non-stop, trojsplit. Takže vlastne, keďže mám 18, študuješ na akej škole? Ja na gymnáziu Michala Miloslava Hodžu v Liptovskom Mikuláši, maturitný ročník. A kam by si chcela ísť ďalej? No, ešte neviem, ako chcela by som sa naďalej venovať športu a najlepšie by mi bolo zostať v Mikuláši, keďže tu mám veľmi dobré podmienky, skvelého trénera, ale uvidím. Chcela by som buď ekonomická, alebo dačo také, ešte neviem. Tak my ti prajeme veľa úspechov aj v osobnom živote, aj na súťaži a držíme ti palce. Ďakujem pekne. Ďakujem a ja ďakujem veľmi pekne. Jetzt wird gut das Motto.
Thank you.